Dobrý deň, vážení diváci. Vítame vás v relácii slovenskej reči. Sobota, 13. maj, bola slávnostná pre oltárny krúžok žien z Vojlovice. Oslávili 15. výročie od založenia. Daždivé počasie neprekážalo, aby slávnosť zväčšili hostia, predstavitelia z cirkevných zborov z celého Banátu. Sobota ráno, 13. maj. Aj napriek daždivému počasiu slnce zvíťazilo. O 10. hodine kostolné zvony vítali hostí. Predstaviteľky oltárnych krúžkov žien banátskych evanjelických cirkevných zborov ten deň zavítali do Vojlovice svojou prítomnosťou spestriť domácim sestram krásnu, skromnú a malú, ale plným srdcom prichystanú oslavu 15. výročie od založenia oltárneho krúžku žien. Slávnostné služby Božie, druhé seniorálne stretnutie oltárnych krúžkov žien banátskeho seniorátu spoločne vykonali senior banátsky Pavel Sklenár, ktorý mal i kázeň slova Božieho, domáci pán farár Branislav Kulík a padinský farár Ján Cicka. Samé stretnutie obohacuje, zdôraznil senior banátsky. Povedzte mi, aký je význam oltárnych krúžkov žien pre našu evanjelickú cirkev? No tak, ten význam je mnohoraký. Je to veľká vec, že máme činnosť kresťanských žien v našej cirkvi a hlavne v tom, že v cirkvi okrem stredobodu služie Božích, povedzme, zvesti slova Božieho a prisluhovanie sviatosti, je veľmi významná vec, charitatívna činnosť v cirkvi. Teda staranie sa o hlavne nevládnych, chudobných a deti, povedzme. Je známe, že v našej cirkvi boli v minulosti činné sirotince. V dneskajšej dobe sú potrebné starobince a hlavne tá pomoc pre starších. A tu v našej cirkvi tú úlohu prevzali ženy, hlavne členky oltárnych krúžkov žien. A aký je význam týchto stretnutí? No tak robíme aj stretnutie pravidelne, celocirkevne, zorganizuje dôstojný pán biskup. A my v našom banátskom senioráte sme teraz vo Vojlovici urobili takéto druhé stretnutie. Prvé bolo v Kovačici pred rokami a teraz aj tu vo Vojlovici. A toto sme vsunuli v tomto jubilejnom roku do oslav 500. výročia od začiatku reformácie. Bohoslužba sa viedla v znamení 500. výročia od reformácie a oslavy krúžku, kde prednášku o živote Kataríny ženy Martina Lutera predniesla pani farárová z Padiny Elena Cicková. Katarína von Bora, silná žena po boku Lutera. Martin Luther celý svoj život venovala reformácii. A nebola len Lutherová manželka, ale aj jeden z jeho najdôležitejších spolupracovníkov. Manželia sa mali veľmi radi. Stali sa príkladom kresťanského manželstva. Príhovor o spisovateľke Kristíny Rojovej mala na starosti pani farárová Mária Sklenárová. Rodičia Kristíny Rojovej pochádzajú
významný evangelický rodin. Prítomným ženám sa prihovorila a správu o 15-ročnej činnosti podala vedúca Vojlovického oltárneho krúžku žien Kristýna Gajanová. V práci oltárneho krúžku žien vždy sa vyskytuje tá ženská ruka, ženská intuícia, ženská myseľ niečo pekné robiť. Už či rukou, alebo aj samým tým, že chceme tú lásku, ktorou sme naplnení, rozdávať vôkol seba, našim blížnym, tam, kde je to potrebné. Aj tam, kde myslíme, že nás očakávajú, ale aj tam, kde niekoho prekvapíme. Koľko dnes členiek má oltárny krúžok? Tak asi 20 do 25, lebo nechodia riadne všetky naraz, ale asi tak, ako aj na začiatku. Koľkokrát sa stretávate? Stretávame sa dvakrát do mesiaca, keď je potrebné, tak aj častejšie, ale hlavne tak každý druhý pondelok. Ťažkosti sú v každej práci, zvlášť u nás, pretože sme už v pokročilom veku, že mladí sa nám ťažko pripájajú. I keď nemôžem povedať, že nemáme mladých medzi nami vtedy, keď je to potrebné. Znamená, ak sa nejaká akcia plánuje, nejaké stretnutie, ako napríklad dnes, tak mladé ženy prídu pomôcť. Ale na tie riadne stretnutia nechodia tak. Mladým ľuďom vôbec odporúčam, aby sa vrátili k prameňom. V tomto roku oslavujeme 500 rokov od začiatku reformácie. Reformácia urobila práve to pred 500 rokmi, Martin Luther. Keď ľudia hľadali opory na nesprávnych miestach, nesprávnym spôsobom, ukázal, že treba ísť ku prameňu, k niečomu, čo bolo dávno objavené, a to je viera v Pána Boha. Mladí ľudia dnes vynakladajú veľa úsilia, aby našli opory, istoty v svojom živote. Pritom, ak sa nevrátia k týmto prameňom, márne budú hľadať. Pramene sú vždy pramene. Pramene zdravej, živej vody môžu nájsť v cirkvi. O čo rýchlejšie prídu k týmto prameňom bystrej vody, o to budú šťastnejší v živote. Prajem im skorý návrat alebo príchod do cirkevných zborov. Anna Mareková, jedna z najstarších členkov krúžku, ktorá bola prítomná i ten deň pred 15 rokmi, keď sa krúžok založil, predviedla modlitbu matky. Učiteľkyňa modlitba. Matka som, Pane, a preto pustím, že ja tak stále prosím. Ja svoje dierky s veľkou láskou v srdci nosím. Tie dospelé, ktoré každý deň z domu do práci odchádzajú, buď s nimi, Pane, zachráň ich mladosť. Nech i oni dožijú so svojich dietok radosť. I naše vnúčata, mladé a malé, daruj im šťastné detstvo. Prosím ťa, Pane. Učiteľka v dôchodku Eva Lenhartová sa predstavila básňou Martina Rázusa Zvonia. Zvonia. Počujete? Zvonia. Poďte v chrám. O, neostaňte doma. Po skončení služieb hostia navštívili etnodom v Slovensko-kultúrno-osvetovom spolku Detvan. Ako i miestny odbor Matice Slovenskej vo Vojlovici.
Aké sú vaše dojmy z dnešného stretnutia? Som veľmi rád. 15 rokov je síce nie nejaké okrúhle jubileum, ale znamená jednu významný úsek, časový úsek. A my za nedlho budeme mať pivnice 65 rokov, znamená pol storočia viacej prakticky, ako začali sa organizovať krúžky. A Vojlovica pred 15 rokmi, keď založila iste, za 15 rokov, ako sme počuli z referátu, zo správy, urobili veľké dielo. A prajem len, aby v tom ste zotrvali a aby to dielo pokračovalo aj na tieto spomenuté mladé generácie, aby sa ho prichytili. Po obchádzky jednoizieb presunuli sa do maďarského spolku, kde usilovní vojlovickí cirkevníci, sestry a bratia v Kristu prichystali slávnostný obed. V sieni bola pripravená i príležitostná výstava starých cirkevných vecí, ktorú pripravili šikovné vojlovické ženy. V rámci spoločných chvíľ v sieni staršie a mladšie členky krúžku pripravili krátky program. Po slávnostnom obede všetky hostujúce členky priliehavým príhovorom blahoželali vojlovickým ženám na malom jubileji. Okrem hostí príhovor mali i predstavitelia Matice slovenskej vo Vojlovici a spolok Detvan, ktorý ženám daroval do daru financovanie cesty pre jeden výlet. Zuzana Čriepková s pomocou niekoľkých členiek vyrobila do daru magnéty s nábožným textom a Luterovou ružou v podaní knihy, ktorú dostali do daru všetci prítomní. Touto sobotou a týmito službami cirkevný zbor vo Vojlovici sa pripojil do celoročnej cirkevnej oslavy 500. výročia reformácie, ktorá prebieha počas celého roku po 31. október pod heslom Oslobodený Božou milosťou. Vykrúcaj, vykrúcaj, len mi piecku nezrúcaj,
Ani na filme, ani na americkom, ani na našom, ani v divadle, ani na televízor. Len u Petrovskovcov toto môže byť, inde nikde, že by muž pikdoval a žena čítala noviny. Ale nie, Hundri, prosím ťa. Ale nahaj sa, prosím ti. Nie, Hundri, keď už nás pikľuješ, keď stojíš na noho a trovíš tú drahú elektriku, prosím ťa, tam som na posteli prichystala si kostým, čo si chcem zajtra do robote dať, prepikľuj ho, na nemyslím včas stávať. Zúza, keď si sa selila, ozaj, či si nemohla bať dva kostýmy doniesť, jedom pondeli, jedom podelací idem. Ale kúpime, čo sa trápiš. A počuj, keď budeš vyksovať tvoje cipele. Navixuje moje čižmice, ale dávaj pozor, s čiernym vixom, to sa čierne čižmice nevixujú sa s kávovým. Kde si sa díval včera ráno? Nevidel som, ešte bola prí. No tak sa lepšie dívaj. Ale kto to videl ešte politiku čítaš, keby bola aké druhé, ale politiku a žena. Macko, čítam, lebo chcem byť v trende. V trende? Zúza, nemám ja nič proti tomu, keby si ty čítala voľaké... Kuchárku napríklad. Prečítaj si kuchárku a voľa, čo mi pekne, krásne uvarila, si už dávno nevarila. Ale nie, Tara, ako môžeš také povedať? Ako také môžeš povedať? Vieš, ako som sa aj dneska namordovala, kým som ti uvarila bombolce a mlieko? A vieš, ako sa ja namordujem, kým to zjem? Ale, Macko, vždy mi len voľa, aké chyby hľadáš, vždy ma len kritizuješ a ja sa tak usilujem, aby všetko bolo v poriadku. Taká som vysala, tak ma nohy boli a už neviem, čo mám robiť a ty ma len kritizuješ. Ale, Zúza, pochopaj ty mne, ja nemám nič proti tomu, že by si ty noviny čítala. Ale nehádam politiku. Žena má pekne čítať voľa, aké módne časopisy, rozumieš, ženské časopisy. Farbisté obrázky, štrikovania, hačkovania, ani túto politiku, no kto to videl? Ak nemáme peniaze, Zúza moja, na tie druhé, drahé časopisy, chodí pekne do knižnici, tam jedom trkvás občas donesie slovenské časopisy, pekne si vypožičaš a ešte budeš čítať po slovenské a identitu si budeš krániť. Hádam by si mi nechcel ešte rozkazovať aj čo ja mám čítať. A ak nevieš, toto sú noviny od vlani, od leta, keď sme zadarmo dostávali, tak som nestrovila ani dinár a hľadám dodátak. Vieš, že vychádza voľaký dodátak a tam sa mohli naručiť háby, kostným by som si naručila, oni by mi doniesli a bola by som ti hrdá a nemusel by si mi každý deň vygľovať istý kostým. Len aby si neprešla s tou objednákou, ako som ja prešiel s tou objednákou, to bude. Tam za BGJ-ke som si naručil čierne háby, pekne sprostredom hajderku, idem na novo postavenie, čak objednal som si u toho trkovačkého pútnika pekne háby. Rok prešiel, myslíš, že mi nabavili, ale bude tam drneť, ako o cifre hádam, ten trkovačký pútnik tam sedí. A teraz ako menia tých direktorov, ešte aj direktora, keď budú meniť, tak bude hlasovať proti direktorovi. A ten ju drží tam od cifre. A nechcem sa ne. Ale rýchlejšie pikli, aby si netrobil tú strúhu. Ale nesa kýra. No, ale chcela som voľačo prečítať, voľačo nájsť a chcela som sa ťa voľačo spýtať. Tak sa pekne si prečítaj, Zuza moja, spýtaj sa mňa, múdreho človeka, najmúdrejšieho človeka v tomto dome. Hajde, spýtaj sa. No dobre, nech sa ťa spýtam, no, Macko. No, spýtaj sa. Všade, kde idem, či na pliac, či do obchodu, či k svojim rodičom, alebo na tie kurzy všelijaké, čo chodím, všade jedno slovo používajú. A ja, keďže som žena... Nisi žena. Nisi ty... No dobre. Keďže žijem s tebou, a ty si na takom vzácnejšom postavení, ja musím trošku vedieť viac ako druhé ženy. A aj viem viac ako druhé ženy. A teba sa chcem spýtať, či ty voľačo vieš. Spýtaj sa. Či vieš, čo je to demokracia? Demokracia, Zúza moja, demos, kratos. Zúza moja, demokracia či je, ako by som ti ja to vysvetlil, aby si ty mňa pochopila. Demokracia, Zúza moja, demokracia to ti je nilem biela košeľa, nová kravata, obrátený sako. Nie je to demokracia. Demokracia ti je, Zúza moja, pamätáš sa ty na tú rozprávku, o zelenej svinky, no ale ma nie, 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 načírajme, o zelenej svinky.
A pamätám, to je tá. Bola raz jedna zelená svíňa. No vidíš. To je tá. A pamätáš sa ty na rozprávku o 12 mesiačikách? Pamätám, to je tak krásna. Keď sa macoche zachceli jesť jahody a chudinka Mariška musela ísť do hory, keď bol sneh v januári pre jahody, vidíš, tam boli 12 mesiačikách. Všetko vieš, dobre. Yeah. Ale či sa ty pamätáš, Zuza moja, či sa ty pamätáš na rozprávku Soľ nad zlato? Pamätám. To sú tie tri céry, ten jeden kráľ. A potom, keď tá jedna povedala, že ho má radšej ako soľ, a potom, keď tom kráľovstve bola vzácnejšia ako zlato. Ale v rozprávkach obyčajne však nevrali, že je soľ nie vzácna, rozumieš? Ale vieš, v rozprávkach to navyky tak bude ako... Vieš, rozprávky sú všetky pekné. Ja sa pamätám na všetky, o Popoluške, o Sneženke, o Červenej čiapočke. Ale, macku môj, každá rozprávka sa krásne zakončí. Oni sa chytia za ruky, boskajú sa a potom žijú šťastne, až kým nezomrú. A možno žijú ešte aj neskôr. Ale či sa ty pamätáš, Zuzá moja, na rozprávku jedným úderom troch? Pamätám. To je tá. Kde bolo, tam bolo. A nebolo božstra, kde ľahko. Tuto bolo. Rozumieš, aj my sme jedným úderom zabili troch a máme demokraciu, vidíš. Aha. No, dobre, ja viem, že máme demokraciu, to sa všade rozpráva, no. To som ti na počiatku vravela. Ale mňa do toho nemiešaj, ja som nikoho nezabila, ani neviem, kto je zabitý. Mňa do toho nemiešaj. Ešte si mi stále neodpovedal na otázku, čo je to? Demokracia, nič máme, ale čo je to? Demokracia je, Zuza moja, demokracia, ako som si vravil, je demos kratos, anielik môj prachom zaviatý, a demokracia to je isto rozprávka. Rozprávka o tom, že všetci máme rovnaké práva a rovnaké povinnosti. To je demokracia. Dnešné blahoželanie rodine Kulikovej venujú ujko Deni a starí rodičia Gajanovi. Starí rodičia Kulikovi a strýko Jani, ako i prastarkie Zuzany. Veď už spinkajú tvoje nožičky, búvaj, snívaj krásny sen. Štvrtok 11. mája naša dcéra Alena narodila nám druhé vnúča, tentoraz krásne dievčatko Alžbetu. Zavri očička, moja malička, dnes ti ocko dá voštek na líčka. Dožiť sa detných detí prajeme to každému rodičovi. Je to zvláštny a krásny pocit, keď malý človečík príde medzi nás ako uzlíček lásky a šťastia. Sme vďační Pánu Bohu za zdravie, toto šťastie a tento dar, ktorý prevyšuje akýkoľvek iný zážitok. Ďakujeme aj vám, deti naše, Alena a Branislav, že ste otvorili dvere Bocianovi, ktorý zaklopal na vaše dvere po druhý krát. Nech môže prísť nový deň. Zavri očička, moja malička, veď už snívajú všetci.
slovíčka. Búvaj, snívaj krásny sen. Nech môže prísť nový deň. Zavri očička, chlapček maličký, veď už zaspali všetky detičky. Pozerali ste reláciu V slovenskej reči. Reprízu môžete pozrieť v nedeľu o 19:30. Dovidenia.